Voda. Hoci je to najrozšírenejšia látka na povrchu Zeme, vďaka jej užitočnosti pre živé organizmy si zaslúži našu pozornosť a hlavne ochranu. Preto ani kvapka na zmar. Rovnaké posolstvo prinášame ľudstvu v našich produktoch aj my. Aquatec VFL. Nakoniec istý záväzok voči vode máme aj vo svojom názve. No rovnako ako voda, tečú aj roky. A tak sa tešíme už zo svojho 20. výročia. Počas tohto obdobia sa do sveta rozšírili nielen naše čistiarne odpadových vôd, ale aj rôzne nádrže a polypropylénové dosky. Historicky sa podnikanie Aquatecu začalo ešte v roku 2004 založením spoločnosti. Istým spôsobom sa šťastie stretlo s náhodou a dobrým úmyslom. V sektore čistiarne odpadových vôd som pracoval už dlhšie, avšak v iných firmách. Takto som sa dostal aj k Máriovi, ktorý si ku svojmu rodinnému domu jednu čistiarne z takéto firmy kúpil. V jej kvalite sa vrtať nebudeme, ale teda výsledok bol taký, že som chodil k nemu tak často na reklamácie, až sa z nás stali priatelia. A vtedy mi to napadlo, že to, čo Michal predal mne, nemôže predsa nikomu fungovať. A tak som povedal, poďme Michal, spravme niečo lepšie, funkčnejšie, aby ľudia boli s nami spokojní a šťastní. Slovo dalo slovo, založili sme firmu, i keď sme dobre vedeli, že bez dobrého technológa a dobrej technológie sme stratení. A to bola moja šanca na to, aby som sa zaradil do tímu. Mám v sebe technického ducha a baví ma to. Chcem veci inovovať. Páni ma teda oslovili a dnes sa teším z toho, čo všetko sme spolu dokázali. Vrátane vlastných patentov. Za tých 20 rokov sme získali množstvo certifikátov a množstvo medzinárodných ocenení. Zároveň sme vytvorili veľký počet technických a technologických inovácií. A výsledkom je, že naše čistiarne sú známe po celom svete. V oblasti čistiarní odpadových vôd sme stavili na mimoriadne efektívnu metódu VFL. Istým spôsobom sme v nej nadviazali na myšlienky tvorcu technológie chemickej úpravy vody fluidnou filtráciou z Českej republiky. Vďaka našim vlastným patentom, najmä vertikálne pretekanému labyrintu a integrovanej akumulačnej zóne, sme dosiahli ešte vyššiu účinnosť našich čistiarní ako pri pôvodnom riešení z vojnových rokov. Výsledkom je to, že z nich odteká ešte čistejšia voda, ktorú možno vracať späť do prírody a dokonca ju znovu použiť na technické účely či na polievanie. Už v roku 2006 si čističky Aquatecu prešli prvými testami v nemeckom inštitúte PIA Aachen. Verili sme si a úspešne sme absolvovali testovanie čističiek podľa európskych noriem, čo nám umožnilo označiť ich značkou zhody CE. Ako hrdí Slováci sme chceli naše produkty ukázať aj za hranicami. V roku 2011 sme už pôsobili na rôznych trhoch. Zároveň nás veľmi potešilo, že sme v danom roku získali oprávnenie na predaj čistiarne odpadových vôd vo Francúzsku, tzv. ARETE certifikát, a hneď v nasledujúcom roku aj DIBT certifikát. To je oprávnenie na predaj čistiarne odpadových vôd v Nemecku. Práve tieto dva certifikáty nám otvorili dvere do celého sveta. Prelom rokov 2011 a 2012 je pre nás milníkom aj v tom, že sme postavili linku na rotačné odlievanie plastov. No a v rámci nej sme zriadili aj grafické pracovisko, ktoré sa stará o dizajn výrobkov na danej linke. Nikdy sme však nezaspali s pohárom slávy v ruke. Veci sme neustále inovovali a tak sme sa v roku 2014 odhodlali na ďalšiu sériu testov v PIA inštitúte v Aachene. Výsledkom bolo získanie certifikácie pre čistiarne odpadových vôd AT+. Neustále sme počúvali našich odberateľov a pomáhali sme im plniť ich potreby. Aj preto sme v roku 2016 dali život extrúznej linke na produkciu polypropylénových plastových dosiek a drôtov. Dnes sa hovorí o ekológii a dlhodobej udržateľnosti. No my sme na to mysleli už od začiatku. Preto sme sa rozhodli recyklovať a z každého našeho plastového odpadu vzniká nový výrobok. Aj rok 2017 si budeme pamätať. Patril totiž uvedeniu nového radu čistiarní odpadových vôd. Inovácia prišla v podobe ich oválneho vyhotovenia. A zase sme testovali a testovali. A opäť aj s PIA inštitútom v Aachene. Skúškam sme tak v roku 2019 vystavili naše filtre pre dočistenie a recykláciu vody, ako aj UV dezinfekciu. A tie sa v daných testoch obhájili a obstáli. No a našim najnovším prírastkom v rade oválnych čistiarní odpadových vôd je ich nadzemné vyhotovenie. Vďaka tomu sa dajú používať aj dočasne, prípadne na miestach, kde sa nedajú osadiť štandardným spôsobom do zeme.
S inováciami Aquatecu sa postupne oboznamovali mnohé krajiny sveta. Už v prvom roku sme sa spoznali s našim partnerom z Litvy. Neustále, teda aj dnes, s ním spoločne riešime vývoj a testovanie nových produktov, no zároveň spolupracujeme aj pri dodávkach materiálu, pri zdokonaľovaní riadenia čističiek, ale aj pri mnohých ďalších veciach. Po dvojročnom pôsobení na slovenskom trhu sme najskôr v rámci regiónu vstúpili na český a poľský trh. Následne nám pribudlo Maďarsko, Ukrajina, ale aj exotická Sýria. Naša sieť dostala reálne základy aj vo Francúzsku, Rumunsku, Slovinsku a v Nemecku. Postupne sme si našli partnerov i v Chorvátsku, Taliansku, Bulharsku či v Grécku. Veľmi radi sme sa spojili aj s Rakúskom, Srbskom, Švajčiarskom a Albánskom. Áno, cestovanie nás baví i také vzdialenejšie. Veru, na začiatku by nikto nepovedal, že naše čistiarne odpadových vôd dostaneme aj do Karibiku, na ostrovy Aruba, Guadalupe, Saint Martin, Martinique, Bonaire či Curaçao. V teple a pri mori sa nášmu biznisu určite darí. V talóne tak máme aj krajiny Južnej Ameriky, či je to Ekvádor, Mexiko, Panama, Salvador, Kolumbia, Chile, Uruguay, ale aj Guajana, Surinam a Venezuela. To všetko vďaka vám, našim partnerom. No naše produkty dnes nechýbajú ani v krajinách ako je Litva, Lotyšsko, Estónsko, Fínsko, Švédsko, Nórsko, Veľká Británia, ale aj Írsko, Kanada, Španielsko či Portugalsko. Všade tam pôsobí náš litovský partner August Irko. ...20 rokov je v živote firmy dosť aj na to, aby sa z jej práce objavili vo svetle sveta niektoré zaujímavosti. Tak napríklad v Aquatecu sme za toto obdobie predali už viac ako 60 000 kusov čistiarní odpadových vôd. Zdá sa to až neuveriteľné, ale z našej malej slovenskej Dubnice nad Váhom sa dostala čistiareň odpadových vôd až do Chile, čo je 12 500 kilometrov. Aj v rámci Európskej únie máme jedno také špeciálne miesto, kam čistička putovala. Je to ostrov La Réunion, vzdialený 8 500 kilometrov od Dubnice. Leží síce blízko afrického Madagaskaru, no ide o zámorský región Francúzska. Ostrovy milujeme a patrí medzi ne i Aruba v Karibiku. Hoci je jej územie neveľké, nachádza sa tam najviac našich čističiek AT v pomere k rozlohe krajiny. S nominálne najväčším počtom našich čističiek odpadových vôd však vedie naša susedná republika Česko. Hoci naše produkty výrazne podporujú ekológiu, nie každé vedenie štátu to ocení. Významným príkladom je preto Maďarsko, kde sa nachádza najviac štátom podporených čističiek odpadových vôd z našej dielne. A môžeme tak trošku aj obrátiť kartu a vyhlásiť najkomplikovanejšiu krajinu z pohľadu spustenia predaja čističiek. A vyhráva Francúzsko. Oválne tvary rozhodne uľahodili oku istého európskeho národa. Aj pri čističkách. Najviac oválnych čističiek AT je tak v Taliansku. A čo by ste povedali, keby sme vystúpali trošku aj do výšin? Samozrejme, ako tým sa držíme pri zemi, no niektorí zákazníci žijú naozaj vysoko. A tak sa našou najvyššie položenou čističkou stala tá v Ekvádore. Neuveriteľných 3200 metrov nad morom, čo je výrazne viac ako najvyšší slovenský skalný štít. No náš pracovný život je aj o polypropylénových doskách a vyzerá to tak, že najviac ich končí na severovýchode smerom od nás, konkrétne v Litve. Tešíme sa zo všetkých našich no jedným dychom dodávame, že to všetko sme dokázali spolu s vami, našimi odberateľmi, ale aj dodávateľmi. Ďakujeme vám!